sa zaradím do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá. Stávam sa za názorom tak, jak sa má. Pokiaľ ide o mňa, tak si myslím, že máme priveľa vysokých škôl a nemáme dostatok odborníkov a pedagógov, ktorí by vlastne dokázali učiť na nejakej úrovni. A tiež si myslím, že, a to nie je len vec vysokých škôl, ale školstva celkové, že vlastne chýba nám taká tvorivosť, inovatívnosť, zvedavosť, že vlastne vysoké školy, ani pedagógovia, ani študenti potom nie sú nejakým takým centrom vzdelanosti a nejakým motorom, hybným motorom spoločnosti, že jednoducho nie sme naučení premýšľať a byť zvedaví dostatočne. A tiež samozrejme to súvisí s celkovou kvalitou školstva. Myslím si, že ani jednému ministrovi doteraz sa nepodarilo urobiť reformu slovenského školstva tak, aby fungovalo. Čiže to je tak ako vajce a sliepka stále dokola, že hovoríme o tom, že musíme začať od narodenia vlastne sa venovať deťom, aby sa vzdelávali a musí to robiť potom učiteľ. A keď ide o učiteľa, tak učiteľ sa učí na vysokej škole, ktorá ho nepripravuje na to povolanie tak, ako má. A nielen učiteľa. To znamená, že vlastne taká zásadná reforma celého fungovania školského systému na Slovensku s ohľadom na to, aby centrom bolo dieťa, aby centrom bol človek, tak to by teda bolo na mieste a na čase. Volám sa Alena Pániková a stojím si za svojím názorom.